Drsný krok premiéra. Opozícia sa zahráva s ohňom, Fico varuje pred vážnymi dôsledkami. V atmosfére, ktorá by sa dala krájať, slovenský premiér Robert Fico prelomil mlčanie a nasadil tvrdý tón voči opozícii, ktorú otvorene obvinil z protištátnej činnosti. Fico uviedol, že Slovensko stojí na prahu čias, keď už nebude môcť ďalej tolerovať to, čo označil za deštruktívne snahy opozičných lídrov, ktorí podľa neho len poškodzujú záujmy krajiny. Opozícia vytvára permanentný tlak na orgány Európskej únie, aby boli Slovensku odobraté európske fondy a aby nečerpalo finančné zdroje z plánu obnovy, vyhlásil premiér. Tento postoj prišiel krátko potom, čo Slovensko získalo takmer 800 miliónov eur z mechanizmu na podporu obnovy a odolnosti. Obrovskú sumu, ktorá je podľa Fica víťazstvom vládnej koalície a obrovskou porážkou opozície. Český portál informoval, že premiér neváhal označiť opozičné snahy za úmyselné snahy zničiť vládu bez ohľadu na následky pre Slovenskú republiku. Ide o protištátnu činnosť opozície, ktorej cieľom je bez ohľadu na dôsledky pre Slovensko poškodiť vládu Slovenskej republiky, dodal Fico. Na koho tým presne mierí? Zdá sa, že opozícia sa výrazne angažovala v príprave správy o stave právneho štátu na Slovensku, ktorú vydala Európska komisia. Táto správa obsahovala pre Slovensko negatívne hodnotenia a podľa Fica boli závery skreslené a neobjektívne. Vláda predložila svoje dôkazy, ktoré prinútili Európsku komisiu upraviť postoj a priznať, že v správe chýbajú objektívne informácie. Suverénny a aktívny prístup vlády zabezpečil, že Európska komisia musela uznať neobjektívnosť tejto správy a vziať na vedomie objektívne informácie poskytnuté vládou Slovenskej republiky z relevantných zdrojov, povedal premiér. Na obzore sú tak otázky, či bude vláda naďalej znášať tlak opozície, alebo príde k tvrdším opatreniam. Jedno je však isté. Fico už neskrýva svoju nespokojnosť a varuje opozíciu, že jej činnosť môže mať nepríjemné dôsledky.